Chcete si splniť sen a začať podnikať? Založenie živnosti je prvý krok a my vám ho vieme výrazne uľahčiť. Chcela by som si založiť vlastný kozmetický salón. Robím kozmetiku a môjim snom je podnikať a slušne zarábať, ale neviem, kde začať. Dobrý deň. Firmu vám vieme založiť rýchlo. Pripravíme potrebné dokumenty, podáme žiadosť a všetko zariadíme na úradoch. Kozmetika ale patrí medzi viazané živnosti. Máte ukončenú školu alebo prax? Áno, ukončila som strednú školu s odborom kozmetička a pracovala som už aj v salóne. Výborne, to je presne to, čo je potrebné. Ďalej si musíte vybrať, či chcete živnosť ako fyzická osoba, podnikateľ, alebo plánujete časom prejsť na spoločnosť s ručením obmedzeným. Zatiaľ mi stačí živnosť, nechcem riešiť zložitejšie papierovanie. A koľko to celé trvá? Obvykle len pár dní. A hneď ako budete mať živnostenské oprávnenie, môžeme vám pomôcť aj s prihlásením do zdravotnej poisťovne a so všetkými oznamovacími povinnosťami. Kontaktujte našu advokátsku kanceláriu doktora Stanislava Rešutíka. Poradenstvo máme bezplatné a všetko vybavíme rýchlo, spoľahlivo a s úsmevom. Tešíme sa na spoluprácu.